základnej umeleckej školy v Nitrianskom Pravne. Otvorenie výstavy je zároveň otvorením jubilejného 20. ročníka zimných slávností Hornonitria. Hostenie výstavy je už tradične výsadou obecného úradu v Nitrianskom Pravne a záštitu nad týmto podujatím prevzal starosta obce Nitrianske Pravno Imrich Gáplovský. Dovolte mi však skôr, ako si predstavíme túto výstavu, aby som privítala našich hostí. Takže srdečne medzi nami vítam poslanca Národnej rady Slovenskej republiky pána Ivana Ševčíka. Vítam medzi nami aj riaditeľku regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi, Ľudmilu Búskovú. Prezidenta občianskeho združenia Hornonitrie Miroslava Zinu. Srdečne vítam aj starostov obcí Hornonitria Tomáša Gota z Poruby, Malinové, Jaroslava Dobrodku z Chvojnice a Jozefa Ďuriša s manželkou z Kľačky. Takisto medzi nami vítam aj predsedničku kultúry a športu pri mestskom zastupiteľstve v Prievidzi, pani Olgu Dadíkovú. Všetkých členov občianskeho združenia Hornonitrie, zamestnancov regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi a samozrejme našich vystavovateľov, ktorí prišli medzi nás, pána Rastislava Šovčíka, niekoľko slov poprosila starostu obce Nitrianske Pravno, pána Imricha Gáplovského. Dobrý večer, dámy a páni. Vážený pán poslanec, vážená pani riaditeľka, vážený pán prezident, ctení pani starostovia, milé dámy a páni, srdečne vás vítam na tomto úvodnom podujatí 20. ročníka zimy slavnosti Hornonitria. Rád by som využil túto príležitosť za toto miesto a vyslovil veľkú vďaku, rešpekt a poďakovanie a úctu všetkým členom občianskeho združenia Hornonitrie, samozrejme vedeniu aj pracovníkom regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi, samozrejme umelcom a remeselníkom za to, že nám už 20 rokov prinášajú úžasné kultúrne podujatia a výstavy artefaktov umeleckej a remeselnej tvorby. Prajem všetkým cyklom podujatia 20. ročníka zimy slavnosti Hornonitria zdravý úspešný priebeh a nám všetkým prítomným tu na veľa príjemných zážitkov dnešný podvečer. Takže vítajte a prajem príjemnú zábavu. Pekný večer. Organizátorov pozývam pani riaditeľku Ľudmilu Búskovú a prezidenta Miroslava Zinu, aby takisto na úvod privítali a otvorili teda tieto naše slávnosti. Teda som už skupne. Máte prednú. Nie úplne, vybrána raz. Dámy a páni, milí hostia, dovolte aj mne privítať vás na prvom spodujatí 20. ročníka zimných slávností Hornonitria, ktorým je vernisáž výstavy Slama pre Milá. Dovolte mi poďakovať, tak ako to urobil aj pán starosta, naozaj úplne zo srdca všetkých spoluorganizátorom tohto podujatia, ktorým je občianske združenie Hornonitrie a všetky obce, ktoré združuje, osobitne tie obce, na ktorých pôde sa budú konať jednotlivé podujatia z principu. Musím povedať, že tento rok žiaľ, napriek podľa mňa nespornej kvalite nášho projektu, nás nepodporil fond na podporu umenia. O to viac síl si tento projekt a prostriedkov si vyžaduje od nás, všetkých jeho organizátorov, a o to viac vašej podpory potrebujeme, pretože sme presvedčení, verím, že spolu s vami, že toto je projekt, ktorý má svoj zmysel a dokladuje to jeho 20 ročníkov, ktoré sú za nami a ktoré by sme chceli týmto ročníkom naozaj oslaviť a odštartovať ďalších minimálne 20 ďalších ročníkov. Dovolte mi, aby som vám stručne predstavila a pozvala vás na všetky aktivity, ktoré štartujeme práve tým dnešným podujatím Slama pre Milá. Už zajtra to bude také trošku menej statické, pretože sa stretneme v Pravenci, dúfam, že s vami všetkými, na zimných slávnostiach folklóru, ktoré sme tentokrát poňali trošku ináč ako po minulé roky.
pretože to nebude jeden veľký programový blok a potom tanečná zábava, ale jadro celého projektu bude tanečná zábava, ktorá bude mierne predkávaná rokmi vystúpení folklórnych skupín, prevažne z tohto regiónu. Takže je to viac dôrazu na vás, na vaše tanečné umenie, pevne verím, že sa uvidíme. Ďalším podujatím z iných slávností hodnení Tria je pamätnica Jozefa Strčanského, prebehne 17. februára, tradične v Polusi, tento raz je venovaná instrumentalistom a ako host vystupí pišťalkár a fujarista Drahoš Daoš. 24. februára bude projekt pokračovaný Dožerom Brezanom, dňom majstrov Pravňanskej doliny. To bude taký tradičný veselý jarmok, ktorý svojou hudbou príjemný spestrí tanúšia naša kapela. Toľko k februáru, ale ani marec nás ešte nechá pasívnych, pretože 3. marca budeme pokračovať s Súzmutkmi, čo je prehliadka speváckých spolkov karpatských Nemcov. Súzmutky tentokrát zavítajú do Tužiny a hosťom bude folkový súbor Vtáč. Pokračovať budeme takým novším podujatím tohto cyklu 16. marca, to už bude pôstne obdobie a predstavte, teda budeme svedkami koncertu pašiovej hudby, tentokrát nie v Chvojnici, ale v prekrásnom kostole v Porube, kde sa ako host predstaví Ruby kvartet z Bratislavy. No a celý cyklus uzatvorí 17. marca, Deň detského folklóru, a teda pevne dúfame, že nielen tento cyklus, ale aj zimu, pretože deti budú v závere podujatia vynášať morem, takže zima, či bude chcieť, alebo nebude chcieť, určite už bude musieť odísť. Toľko celý cyklus, ale teda teraz venujeme svoju pozornosť a priazeň výstave, ktorá sa zrodila pod kurátorským vedením práve Radky Tarabčíkovej, za čo jej veľmi ďakujem a ďakujem aj všetkým trom zúčastneným vystavovateľom, ktorí sa na nej zúčastňujú. Len krátko, možno ste to zažili aj vy, keď navštevujete treba aj svetové galérie alebo múzea. Mne sa stalo, že som videla výstavu šperkov a predstavte si, tie najcennejšie neboli tie, ktoré boli zo zlata a diamantov, také tam boli, ale boli tam šperky vytvorené naozaj z jednoduchých, veľmi jednoduchých materiálov, dreva, slámy, železa, ocele. A to podstatné, čo bolo na nich krásne a cenné, vysokocenné, nebol ten materiál, ale to, čo do neho človek vložil svojím umom, remeselným umom aj výtvarným cítením. A to je si myslím aj prípad tejto výstavy, že naozaj priam z odpadového prírodného materiálu, akým je slama, môžu vzniknúť skvosty nie užitkové, ale aj krásne, dekoratívne. Takže hoci možno pre niekoho v malom rozsahu, ale naozaj máme možnosť obdivovať skvosty a uvedomovať si, čo naši predkovia, ale aj súčasníci dokážu s takým materiálom, ako je slama. Pán poslanec Národnej rady, pani riaditeľka, kolegovia, milí hostia, vážené dámy, vážení páni, a ja v mene svojom prezident Hodovničke, ja by som vás chcel privítať, aj keď na tudej pôjde, ale pôda nitrianského právna je vlastne aj pôda našej kancelárie, kde pracuje Radka, a preto si dovolím povedať, že aj toto je naša pôda. Chcem vás privítať a nie, pani riaditeľka povie vždy všetko, po nej sa tak ľahko rozpráva, že ja už neviem čo, ale chcel by som vás aspoň trošku tak nejak oboznámiť. Máme 20 ročnicu, je to fantázia, 20 ročná žena pre nás chlapov je dobrá žena, ale po svojím spôsobom v tejto organizácii je to už strašne dlhá doba, ktorá vlastne, kde vlastne vzniklo naše Horné Nitrie. Je to aj Jožko Vrabel, ktorý patrí medzi zakladateľov. Je tu veľa ľudí, ktorí vlastne strávili pre túto organizáciu veľa, veľa roboty a poviem vám pravdu, sú ťažké časy, kedy veľmi ťažko sa riadi a rieši táto situácia, čo máme vlastne s financiami, lebo potácame sa na obce s tými malými rozpočtami a potácame sa aj s tým, že vlastne potrebujeme tou náročnosťou a aj nepodporenými projektami, aj takýmito vecami. Skrátka potrebujeme financie, ktoré sú dobre vždycky a všade.
Máme to ťažké, musíme to poslancom vysvetľovať, musíme robiť všetko preto, aby toto fungovalo aj naďalej, ale robíme to s radosťou a s láskou a myslím si, že tento projekt, aj projekt tohto spolupráci s Regionálnym kultúrnym centrum bude pokračovať aj naďalej a že vlastne nie sme tu posledný krát a budeme toto propagovať aj do budúcnosti a že tá kultúra na tom, v tejto oblasti hodnotenia nezanikne. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli, lebo aj vaša podpora je pre nás taký impuls, aby sme naďalej pracovali a spolu s vami spolupracovali. Takže ďakujem, že ste prišli. A pevne poprosíme pána starostu, aby pristúpil bližšie, aby na túto richtárskú palicu zvanú Feruľa pani riaditeľka priviazala opäť stužku z ďalšieho ročníka a bola odovzdaná táto stužka z hodu pána starostu, ktorý ju príjme a táto Feruľa pomyselne dozerá na celé zimné slávnosti Hornonitria. Takže milý môj kolega, odovzdávaj ti Feruľu, síce len na jeden deň, ale dúfam, že zoberieš domov a potešíš sa z toho. Takže v podstate môžem povedať, že týmto okamihom 20. ročník zimných slávností Hornonitria považujeme za odštartovaný. Takže príjemnú zábavu a na všetkých tých podujatiach veľa, veľa umeleckých a kultúrnych zážitkov vám prajem. Príjemný večer. Ja opäť sa vám predstavia žiaci do základnej umeleckej školy Triasto Právne. Thank you.
Pavla Gregora z Prievidze, Rastislava Šoučíka z Lazian. Autentické historické exponáty, ktoré môžete vidieť, pochádzajú zo súkromnej zbierky Rastislava Haronika z Vyšehradného, ktorý podotknem je aj členom občianskeho združenia Hornonitrie a podieľa sa s nami nielen na tvorbe tejto výstavy, ale aj všetkých ostatných, ktoré organizujeme. Ja som veľmi rada, že spomenutí páni prijali dnešné pozvanie a všetci traja sú medzi nami. A možno, že by som začala hneď tým prvým tvorcom, ktorým je pán Šoučík z Lazian. My tu máme aj ukážky, presne táto kolia patrí nemu, jemu. A sú to rastlinné materiály, z ktorých pracuje. Predstavíte nami? Tak zhruba 15 rokov sa venujem výrobe užitkových predmetov pošítok, ktoré vyrábam z ražnej slamy a vrbového prútia. Slamená ošitka pôvodne slúžila ako forma na kysnutie chlebového cesta. Je to teplý prírodný materiál, k tomuto cestu ešte pomaly dokyslo. Kde sa to väčšinou využíva ako dekoračný predmet alebo na nejaké ovocie alebo ako nejaká miska. Slamu ražnú si musím najskôr tak ošetriť, dať do klasy, vrchné listy, aby ostala takáto pekná. Biela musí sa zbierať ešte pred žatvou, lebo potom už bola taká tmavá škaredá, tak to musím tak na poli zelená ešte tak, no, taká nedozretá. A ona potom takto krásne dovedie. Vrbový prúd, to je obyčajný vrbový prúd, hoci kde je od potoka, ktorý si roštiepím a s týmto opletám. Nie je to žiadne umenie. Vlaky si to robili doma gazdovia sami. Keď sa gazdovia osýpala stará, tak si urobil novú. Vyžadujem tu iba nejakú dávku trpezlivosti a trošku zručnosti, ale aj silu. Lebo je to dosť na fyzické námahy, zaká sa to popletá, ale stojí to za to. No. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Materiál, ktorý je všestranný, prakticky obnoviteľný a ekologický. Mali sme v podstate možnosť vidieť, ako vyzerajú tie stebla, takže máme tu aj ukážku celých klasov. Postupne, keď sa dostanete k prehliadke výstavy, budete si to môcť pozrieť do detailu. Tuto na opačnej strane vidíme tie tento modrý panel a takisto aj v tej vitrínke. To sú všetko výtvory pána Gregora. Poďte pán Gregor sem za mnou. Vy to máte zmáknuté o mnoho lepšie ako ja, hoci som sa snažila naštudovať si aj to, ako sa to vyrába, aj to, ako sa vlastne tieto krásne ozdobky splietajú dohromady. Ale skúste nám tak skrátke predstaviť tých 8 rôznych techník, ktoré používate. Prejdem hneď k veci o tisíc.
a ospravedlňujem to za chybu tých, čo som po dvoch dosť ťažkých chorobách, takže som rád, že som mohol prísť ešte, že to tak vyšlo, že teraz som akoby relatívne zdravý. No, prejdem niečo veci, že okrem techník, no, tá základná, práve to dobre postavené, je to špirálové, takzvané špirálové pletenie, to je vlastne základná z tých techník pletiarských. Bola kedy na dĺžinky sa používali také ozdobné koše veľké a to vlastne aj moja účasť dneska vlastne v tej sláme som prešiel od dĺžinkových veľkých úpletov, také veľké nemám teraz spravené, ale posledný ostal v depozite vúľové na stúpave a vyšiel teraz v úvacom času. Také veľké sa robili v okrese v dolnej časti, Bystričany, Čerení, to bol úplet, dutý, takýto zhruba ako je zmenšenina a okolo boli drobné a podvýšne dole. Nie vence, ale koše. Takže ja som asi sa dieťa ešte naučil tú základnú techniku, to pletenie do slamy, sa volá ešte zalamovaná technika, alebo jednoducho špirálové pletenie a to trčí do kúry špirály. Takže to je taká prvá technika, tých pletiarských je tam sú 4, je tá moravská tradičná, z druhej strany budete vidieť, tu je vlastne na tej zapožičanej, to je muší raj, tak tu sú tie moravské vianočné takéto, buď štvorce, alebo 6 uvoľní sa robili veľké, sa používalo na Vianoce, na Orale, medium a dávali také veľké pletené. Druhá, tretia je taká duplovaná tá. Tá je vo vitrín. Ktoré všetko tam sú. Tak potom to vidia. Takže to je ešte trošku, to som načal. Túto orálsku, tá sa robí na prútikoch brezových bola, kedy sa robila. A teraz sa robí ešte na špajza, pokiaľ niekto to vôbec vyrába. Malo výrobcov na Slovensku. Bohužiaľ, robíme to všetko z Číny a z tých krajín, čo nezodpovedal vôbec s našimi výrobcov, lebo Európa im zadáva vzory. No, oni to recipročne posielajú späť do Európy, ale absolútne sa to nepribližuje našim tradičným, aj čo sa v Československu ešte robí, hlavne ešte do predajní Slovákie, určite si vypamätáte starší, boli Slovákie na predajne, kde zabezpečovali, teda zaručovali kvalitu aj tradičnú slovenskú. Takže to je špelca pletiarská, potom sú žehlené techniky, slama sa dá aj žehliť, zase víno z druhej strany, také plošné, no zazadu, také plošné veci. Potom ešte sú spletené trkovšipky, tu zase z druhej strany, no keď pôjdete okolo zadiečka. To sú také stuhy, pletie sa strop, ako podbačíky na veľkú noc. Stroh až šiestich sa pletú stuhy a z toho sa potom šije a tvarve nejaké motivče drobný, alebo aj väčší. Potom sú retiasky, ďalšia technika, to by má asi 8 druhov, tie sú vládané, však to sú také retiasky. A z tej strany, čo by sme tam ešte mali dať, kombinované techniky a to by asi všetko. Už sme povedali asi všetko. To by si chcel náhodou zopakovať, tak tu máme k dispozícii biotechniky, všetky tie techniky, ktorým sa pán Gregor venuje, aj jeho, aj predzaté sú tam spomenuté, takže nech sa páči. A ja vám ďakujem veľmi pekne, pani riaditeľka. Posledný výstavujúci na našej výstave je Rastislav Hárovník. Spomeniem, že okrem keramiky sa celý život venuje aj zberateľstvu. Prezradil mi, že je to dokonca od jeho 16 rokov. V jeho
zbierkach nájdeme teda drevené plastiky, prútie, ľuby, vystavené slamenice, ktoré tu máme, hračky, drotárske výrobky, malby na skle, sklo určené pre ľudové prostredie, ale aj textil, keramiku, nábytok a regionálny odev. Je toho naozaj veľmi veľa. Rastia, poď prosím ťa sem za nami. Za vami či pred vami. Zaslúži si aj potles. Sme dáme na takéto výnimočné výstavy a že je teda možné aj z tvojej zbierky takéto výnimočné exponáty nechať ľuďom pozrieť. Pani Jericelka. Ďakujeme. Nových súdových majstrov, ktorí sa toho skúsili pustiť. Toto je? Aj na toto je. Ďakujem. Dostávame sa teda k týmto krásnym historickým exponátom, ktoré sú aj po obvode za vašimi chrbtami a z tejto strany. Sú to rozličné tvary, ktoré mali rôzne funkcie. Boli to rôzne miskovité, hlboké slaminky na chlebové cesto, tie už tu boli spomenuté. Takisto to boli ošívky, ošietky, ošatky. V každej dedine sa to volalo trošku inak. Ploché, plitké, okrúhle využívali sa na obilniny, uskladnenie strukovín alebo sušenie semien, takisto aj na ovocie a ďalšie potraviny. Možno, že takými špecialitkami práve na našej výstave sú nádoby na obilie a na múku. Keď si pozriete úplne vzadu v rohu, chýba tam síce taký deklík alebo vrchnák, ako to voľakedy volali, ale bolo to v podstate všetko na uskladňovanie týchto potravín, všetky tieto nádoby majú také niekedy zvláštne, možno, že niekomu prídu aj že smiešné názvy. Napríklad nádoba, do ktorej sa ukladalo zbožie, sa volalo zbožnica. Druhá podobného tvaru, tam mohla sa napríklad vložiť hrách alebo sušená fazuľa, sa volala dunica. Ja si trošku takto pomôžem. Keď sa pozrieme sem hore, tak tuto máme veľké slamienky, ktoré nijak špeciálne nepomenovávali, ale máme tu okrem tejto bundy položenej v našej výstavnej expozícii aj napríklad nádobu na odkladanie vajíčok, ktorá si zaslúži vašu pozornosť. To je toto s tým vrchnákom. A napríklad možno mnohí poznáte také tzv. Dvojačky hlinené, ktoré sa nosili ako obedár do poľa. Tak máme tu podobný exponát, ale vyrobený zo slamy, predelený drevom. To už je taká kombinovaná technika, ktorá tiež slúžila teda na prenos stravy do poľa, nielen na to pečenie a uskladňovanie. Určite neprehliadnite, v tejto vitrínke máme prekrásne veľkonočné vajíčka, sú takisto z dielne pána Gregora a sú technikou olepované slamou. Máme tam doplnené aj vajíčka, ktoré sú domáce, z domácej výroby od pani Zacharovej. Tie sú ešte trošku špeciálnejšie, pretože sú olepené bavlnou a ešte na tom je aplikovaná, teda prilepená tá slama. No a že naozaj tá slama bola úplne všestranná, vidíme aj v tejto našej strednej koji, kde tu je aplikovaná ako ozdoba truhličky, do ktorej si ženy mohli odkladať rôzne drobné šperky, tie chudobnejšie skôr stužky, čepce, ale schovávali sa tam aj peniaze. Takisto môžeme vidieť tieto špeciálne košičky, či už je to tento alebo takýto veľký kvoš, tie sa volali, že cifrované. A tie sa používali skôr na ovocie, alebo keď išla žena na trh, tak používala práve takýto veľký kvoš. Ale tento jeden je úplne špeciálny, pretože je to tzv. Krštenový košík, v ktorom sa nosila potrava žene po pôrode, keď zľahla. Takže aj takto sa to využívalo a volalo. Ako už spomínal pán Gregor, opísal nám techniky, ako sa vyrábali tieto ozdoby, ale podotkla by som, alebo zvýraznila práve táto vec sa volá mušíraj. A skúste si tipnúť vlastne, čoho predchodcom je práve tento mušíraj. Poznáte funkciu tejto veci? Nie, nepravda.
chytali tým doslova muchy. Bolo zvykom, že buď to namočili do cukrovej vody, alebo u nás v našich končinách sa to potieralo lekvárom alebo medom a vešalo sa to nad kolísku, nad dieťa, aby tie muchy nesadali na bábätko, ale teda aby sa držali hore. Takže v podstate dnes máme dva produkty, je to mucholapka, ktorá sa vešiavala do kuchyň, určite to poznáte, a takisto sú to aj tie hračky pohyblivé na detskú kolisku, ktoré sa vešajú. Takže to bola veľmi výnimočná vec. No, v tejto vitrínke teda budete môcť vidieť vianočné a dožinkové ozdoby, ale zaujímavosťou sú aj úplne na samom spodku. Tam máme repliky detských slamených hračiek, ktoré takisto vyrobila obyvateľka Právna, časť Vyšehradné, pani Cajzlová. A úplne pod touto poslednou stenou, ktorú zakrývate, máme všakovaké všestranné veci. Sú tu ošitky, keď si ich do detailu popozeráte, kto sa k ním dostane, tak budete vidieť, že sú tu doma vyrábané veľmi jednoduchou technikou tie ošitky, ktoré používali, či už na chlieb, alebo na uskladnenie nejakých iných vecí. Ale sú tu aj doslova majstrovské diela, ktoré sú veľmi precízne zapletené, alebo teda upletené. Takisto voľakedy zo slamy vedeli majstri vyrobiť aj slamené úle. Včelári ich oceňovali najmä preto, že boli suché a že boli veľmi teplé. A tu vzadu je tá spomínaná zásobnica, o ktorej som už hovorila. V poslednej koji, posuniem sa takto, keď ma pustíte, práve tu môžeme vidieť zásobnice na múku, ale takisto aj slamienky merice, v ktorých sa meralo obilie. To znamená, že bola polmerica na 24 kg zbožia, alebo bola štvrťka na 12 kg obilia. Takže keď sa pozrieme po celej tejto výstave, vidíme, že boli to veľmi užitočné predmety, či už do domácnosti, alebo do hospodárstva, a že naozaj voľakedy tí naši predkovia dokázali využiť každé jedno steblo vymlátenej slamy, a môžeme dnes povedať, alebo mali by sme si brať príklad z toho, že je to veľmi ekologická surovina, z ktorej, keď by sme dnes s ňou pracovali, nemáme žiadny odpad. Mám pravdu? Čiastočne. Takže s týmto by som uzavrela výklad dnešnej výstavy. Pokiaľ by ste mali nejaké ďalšie otázky, nech sa páči, som k dispozícii. A na záver by som poprosila žiakov Ľudovej umeleckej školy v Nitrianskom Právne, základnej umeleckej školy, ktorí nás prevádzali celým popoludním, aby nám ešte zahrali.